Poďme sa spolu pozrieť na SPF-ka z drogerie, ja som konkrétne išla do DM drogerie. A SPF-ka som ti zaradila podľa ceny od najlacnejšej. Samozrejme najlacnejšie vychádza privátna značka Sundance, toto napríklad stálo len 100 korún, ale tu sú také rôzne recenzie, niektoré sú pozitívne, niektoré negatívne, takže budeme radi, ak nám dáš vedieť, akú skúsenosť s nimi máš ty. Mňa celkom zaujala táto rada, ktorá je o trošku drahšia, ale tie SPF-ka majú rôzne aktívne látky. A tu už ideme na SPF-ka, ktoré mám vyskúšané, tento Astrid Sun Fine rozjasňujúce SPF. Myslím si, že je dobrá voľba do 200 korún. Túto novinku Wonder Tint vôbec nepoznám, ale tieto dve od Garnier s vitamínom C sú výborné obidve. Jedno je takéto priehľadné a to druhé má glow, takže keď máš rada rozjasňujúce produkty, tak kľudne toto. O trošku drahšie od Garnier je toto super UV s kyselnou hyaluronovou, ale je naozaj veľmi príjemné, je to úplne taký ľahučký tekutý fluid. Už z drahšej kategórie je toto japonské SPF-ko značky Biore, ktoré je naozaj ale veľmi príjemné. A takisto tu nemôže chýbať toto SPF-ko od Beauty of Joseon, ktoré je ale najdrahšie z nášho výberu. A určite sa s nami nezabudni podeliť aj o tvoje tipy.